Dobrý deň, moje meno je Soňa Kolcunová a spolu s Izlabs týmom sa nachádzame v Srbsku v Novom Sade na majstrovstvách sveta vo fitness detí. So mnou je tu aj Tatiana Kožuchová, ktorá pre tých, ktorí nevedia, je majsterka Európy vo fitness junioriek a majsterka Európy vo fitness žien. A navyše aj absolútna majsterka v kategórii junioriek v Európe. Takže Táňa, ako hodnotíš svoju jarnú sezónu 2016? Hodnotím ju veľmi dobre, ako inak, pretože som dosiahla samé skvelé výsledky. Tá sezóna mi dala veľa, veľa som sa naučila, dostala som niekoľko rád a proste bola to pre mňa výborná sezóna, pretože stále som ešte mladšia medzi tými pretekárkami, nakoľko budem mať len 17 rokov v auguste, čiže ešte stále zaostávam, čo sa týka postavy medzi staršími pretekárkami, aj keď snažím sa na tom pracovať. No a tak všetko, proste je to tak, ako má byť. Takže Táňa, ktoré víťazstvo si ceníš viac? Cením si obidva výsledky, určite, ale pre mňa je asi cennejšie to víťazstvo v juniorkách a hlavne to absolútne víťazstvo, pretože predsa len to je moja kategória, kde vlastne sú vekovo rovnaké súťažiace a preto si to cením, že vlastne z nich som najlepšia, pretože víťazstvo medzi ženami ma nesmierne prekvapilo. Ale aj vo výsledkových listinách bolo to tak, že moja postava nebola na prvom mieste a právom, pretože na tie staršie pretekárky nemám, musím na nej ešte dosť zapracovať. Ale vlastne bolo to tak, že zostáva ma vyťahla, čo mi pomáha a presne o tom fitness je, že sa skladá z dvoch disciplín a páči sa mi, že to na tejto súťaži dopadlo tak, že rozhodovala nielen jedna disciplína, ale obidve. Takže Tatiana, spomínala si, že Slovensko patrí medzi elitu v detskom fitness a prechádza to aj do juniorských kategórií, takže ktorú zo slovenských pretekárok považuješ za svoju najväčšiu konkurenciu? Určite sú to moje obidve kolegyne, a to Eva Bániková a Kika Juricová, ktoré takisto sa zúčastnili na týchto pretekoch na majstrovstvách Európy 2016. Obidve obsadili, vlastne všetky Slovenky sme skončili na prvých troch priečkach a to je, myslím, dôkaz toho, že Slovensko naozaj má čo v tom fitness ukázať. A takisto, ako som sa ich bála pred niekoľkými rokmi, ako mám pred nimi rešpekt teraz, tak je to naozaj tak stále, pretože aj oni sa zlepšujú, stále na sebe pracujú. Ale je to pre mňa aj tak, či tak motivácia, keď vidím, ako sa aj oni zlepšujú. Samozrejme, ma to poháňa a snažím sa aj ja. Čiže ja myslím, že je dobré mať konkurenciu a tie dievčatá sú naozaj kvalitné pretekárky, čiže je to také rovnocenné. Táňa, ty však nie si v Srbsku po prvýkrát, ty už si tu bola viackrát, takže nám povedz, kedy si tu bola a aké úspechy ti Srbsko prinieslo. No, bola som tu ja už trikrát, a to súťažne, v roku 2012, 13 a 14. Vtedy som tu získala aj medailové umiestnenia a tentokrát som tu z úplne opačnej stránky, a to ako redaktorka a moderátorka pre Izlabs Team. A budem sa snažiť poskytnúť deťom takú psychickú podporu, ako ja som tu dostávala, kým som súťažila, a budem sa ich snažiť rozveseliť a hlavne som ich prišla podporiť. Myslíš si, že sa budeš zajtra porovnávať s dievčatami, keď si bola v ich veku, a hodnotiť fitness a porovnávať ho s tvojimi súťažnými rokmi v tejto kategórii a ako je to teraz? Určite áno. A je vidieť, že ten fitness neustále napreduje. Podľa mňa detské fitnessky prinášajú aj do tých starších kategórií tie vyššie levely tých zostav a tým celý fitness ako celok, či ženský, či detský, napreduje, bo moja kategória detská sa nedá porovnať tak, ako je to teraz. Už oveľa menšie pretekárky dokážu náročnejšie prvky a stále sa to posúva. Ja neviem, s čím prídu o pár rokov tie dievčatá, lebo naozaj detský fitness je na veľmi vysokej úrovni a mám sa čo od tých menších pretekárok učiť aj ja. Čo myslíš, ako to zajtra dopadne a hlavne ako dopadne slovenská reprezentácia? Myslím si, že Slovensko patrí medzi svetovú špičku v detskom fitness a myslím si, že odnesieme si veľa dobrých výsledkov, nakoľko aj s nami sem prišlo veľa súťažiacich. Myslím si, že v tých kategóriách budeme mať dobré zastúpenie a určite v každej kategórii by sme mali aspoň jeden cenný kov odniesť. Ešte sa na záver vrátime k tebe, Táňa, takže aké sú tvoje súťažné ambície na jeseň 2016? Momentálne sa snažím pripravovať na jesennú sezónu, rada by som ju absolvovala. Pozostáva z ťažkých tréningov, snažím sa dodržiavať stravu, čo sa týka aspoň bielkovín.
a snažím sa opraviť chyby, ktoré som si všimla v minulej sezóne, snažím sa niečo vylepšiť, aby to stále napredovalo a bolo vidieť ten progres. Vlastne hlavne ide o to, aby som sa stále zlepšovala, aby som nestagnovala a bolo to čím ďalej, tým lepšie. Mám ešte dosť veľa rokov pred sebou, čo môžem súťažiť, tak to nechcem uponáhľať sa, ale aby to bolo kvalitne a čo najlepšie. Takže Tatiana, v úvode sme hneď spomenuli, že si členkou East Labs týmu, takže ako si sa vlastne dostala k práci pre East Labs? No, ponúkol mi túto ponuku Igor Kopček a ja som ju s veľkou radosťou prijala, pretože ma baví sa pohybovať v tomto odvetvi, či už z tej súťažnej stránky, alebo z tejto opačnej. A naozaj ma baví, že som dostala aj za úlohu spropagovať ten detský fitness, pretože sama to bola moja disciplína. A naozaj málo sa o ňom hovorí a všetky dievčatá na sebe tvrdo makajú, trenérky odvádzajú veľmi dobrú prácu, a preto som rada, že ho môžem dostať trošku na povrch a ukázať vlastne, skadiaľ pochádzajú tie najlepšie slovenské fitnessky. Zo Srbska, z Nového Sadu, zo svetového šampionátu vo fitness detí, Tatiana Kožuchová a Soňa Kolcnová.